Futbalistky Partizána Bardejov už zajtra, v utorok, odohrajú prvý zápas v najprestížnejšej klubovej súťaži v Lige majstrov. Do ďalekého Gruzínska vycestovali v nedeľu, dnes v pondelok mali predzápasový tréning, k dispozícii boli trénerom všetky hráčky. Premiérovým súperom Bardejovčaniek bude družstvo z Litvy, Gintra Universitetas. Partizánky do dejiska Ligy majstrov cestovali lietadlom z Košíc s medzipristátim v tureckom Istanbule. Počas úvodného dňa si zvykali na nové klimatické podmienky i na časový posun. Utorňajší zápas má výkop o 19. hodine miestneho času. Adaptačný podvečerný tréning padol vhod, nasledovala večera a taktická porada. Po dlhom lete, kde sa dievčatá poriadne vyspali, pretože sme prišli ráno okolo 4:30 do Tbilisi, čiže sa vyspali skôr také na nabudenie tréning, aby trošku po tej dlhej ceste ten organizmus zregeneroval a oživil sa. Samozrejme, boli to aj nejaké tie štandardné situácie na také malé zopakovanie pred zajtrajším zápasom a skôr to bolo ladené tak, aby sa vytvorila dobrá atmosféra pred týmto zápasom, aby boli dievčatá bojovne naladené a aby sa tešili na ten zápas prvý. Pred historickým zápasom v týme vládne pohoda, očakávanie, no s pribúdajúcim časom stúpa aj nervozita. Veď Partizánky ako víťazky domácej súťaže si Ligu majstrov zahrajú vôbec po prvý krát. Pôjdeme s rešpektom, ale nie so strachom, to znamená, máme supera trošku zmapovaného, vieme zhruba, kde sú jeho silné stránky, alebo ktoré hráčky má také tie rozdielové, to znamená, na to sme sa vlastne aj pripravovali. Takže verím, že tie taktické zamery dievčatá splnia, ale hlavne, že to bude pre nich taká, a nebojal by som zábava, ale jednoducho taká chcelosť ukázať, že ten slovenský futbal ženský má takisto svoju nejakú úroveň.